Tak myslím si, že boli sme pripravení dobre, ale takisto aj Trnava vedeli, čo chcú hrať. Nám sa podarilo dať prvý gól, ale neudržali sme to. My sme hrali minulý rok doma, tentokrát Trnava, čiže tam bolo vidno, že tam ten početný fanklub za nimi stál a oni asi boli viac na tej emocii ako my, ale musíme sa naučiť prehrávať, no a brať to. To je jediné, na čo sa musíme koncentrovať. Sú 3 zápasy doma, ešte máme Dunajsku teraz najbližšie, čiže musíme to zvládnuť. Samozrejme, tých 120 minút nikdy není príjemných, už potom v tom predĺžení, ako som už povedal, tam už sa ide na vôľu a myslím si, že veľa chalanov hrali aj v piatok, čiže si myslím, že to mohli cítiť, ale tak na to sa nikto nemôže vyhoverať. Proste liga, pohár je pohár. A bohužiaľ, určite takto by to aspoň malo vyzerať každé finále, finále pohára, čiže ja som rád, takový sa volal výborná, že dobrý zápas. Tak všetci dobre vieme, že oni hrajú doma lepšie ako vonku, takže ako to už bolo povedané, oni samozrejme išli asi aj na tých emóciách viac ako my a pre nich toto bolo finále sezóny, hej, my hráme ešte o titul, oni prakticky už nie, takže že toľko asi k tomu. Není to len v pohári, bolo to aj vlastne v Európe, čiže naozaj tie zápasy, tie dôležité sa hrali vždy do predĺženia. Proste táto sezóna sa vezie v takom duchu asi. No.